Čaute. Ahoj. Ahoj. Potrebujete s niečím pomôcť? Ako s čím? Úlohy máme hotové. Ja viem, ale tak začalo ma baviť robiť dobré skutky. Teba? Čo niekto vymenil mozog? Nie, ale tak skrátka som pochopila, že byť dobrá a konať dobré skutky je dobré. Prepáč, Vicky, ale už ťa trochu poznáme. A je dosť ťažké uveriť tomu. Čo ty sleduješ? Nič. Tatino ma naučil, že keď urobíš dobrý skutok, tak sa ti to vráti. To je veľmi dobrý postreh, Vicky. Keď konáš dobro, vždy sa ti to vráti. Ako bumerang? No, napríklad. Presne, a má to už aj odskúšané. A namiesto toho, aby ste Vicky spochybňovali, by ste si z nej mali brať príklad. Tak áno, pani učiteľka. Mne nič nevadí na ľuďoch, keď niekto robí dobré skutky. Ale na Vicky sa mi to jednoducho nehodí. No ja viem, bola som iná, ale teraz som sa zmenila. Vicky, mám z teba radosť. A ty nepotrebuješ s niečím pomoc? Momentálne nie, ale ak niečo príde, určite ti dám vedieť. No hoj, Vicky, prepáč, že som ti zabudol vrátiť tie 4 eurá. Tu ich máš. Ďakujem. Nič, to je v pohode, Niko. Vidíte? O tomto môj tatino celý čas hovorí. Stačí robiť jeden dobrý skutok a dvakrát sa vám to vráti. Tatino, čo tu robíme? Ja mám strašne veľa úloh. Ale vydrž, no. Neboj, nezdržím ťa dlho. Len som vám chcela povedať, že dnes som sa rozhodla byť naozaj dobrá. No tak ale to rád počujem. No tak to som zvedavá, ako dlho ti to vydrží. Podľa mňa už navždy, lebo som sa presvedčila, že konať dobro je fakt super. A toto je pre vás, za to, že ste mi verili a podporovali ma. No, ja som ťa moc nepodporovala. To nevadí, dobro má byť nezištné. Zaslúžiš si to, aj keď si mi neverila. Teda... Vicky, ty ma neustále prekvapuješ. Á, toto je môj obľúbený špic. A tuto? Haha, krémeš. Ďakujem, Segra. Ďakujeme. To je milé a sorry, že som ti tak krivdila. Ty v pohode. Je to za to, ako som sa chovala. Počkaj, ale niečo mi tu nesedí. Tieto dve veci predsa museli stať viac ako 4 eurá. No áno, stali asi tak 8 eur. A odkiaľ si zobrala tie ďalšie 4 eurá? No, tatino, sám si povedal, že dobro plodí dobro. No to áno, ale peniaze sa len tak nerozmnožujú sami od seba. Tak to hej, ale včera si mi dal 4 eurá od Nikovej mami. A dnes mi tie 4 eurá dal aj sám Niko. Čo? Ale to je divné, nie? Nie, tak to fungujú dobré skutky. Ďakujeme. Ahojte, ak sa vám video páčilo a chcete nás odoberať, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť ďalšie video, tak kliknite tam. Čaute.